ideme na Beled. Koľko je to ešte zhruba? Tam. No to do Beledu. No v Kapovári musíme odpočiť na Beled a do Beledu je to asi 12 km. A to už sme potom na tej ceste. Ale... Lebo sme sa stratili. Totižto a... Akože sme smerom, ale trošku sme od veci a... Ale zase pôjdeme na tú hlúpu sprostú 86. A tá není tá európska. To je tá európska. Chceme spinkať a pozrite sa, akú máme spoločnosť. Nádhernú. Takže už nás aj poslali do prdele. Čavo prišiel na lade starej a že... Alebo no. A že... No nerozumel som. Ale asi nám chcel povedať, že tie jelene, čo sme videli, že to chcú dneska strieľať. A že tu, že nemôžete byť a niečo ukázal, nechápeme, že či iba cez cestu máme ísť ďalej. Ale ja neviem. Už tuto sme stan mali postavený, už varič, všetko. Guláš zjedený. Nechce sa nám to meniť. Poďme tam za ten. Ale ideme. Ale rozmýšľame kam, lebo on nám ukazoval, lenže my sme nerozumeli. A teraz nevieme, čo všetko je tu lovná zóna. A není to moc príjemné tu vidieť polovníkov a srnky na jednom mieste zároveň. Čiže ideme rýchlo preč a keď tak sa spýtame, no. Ukončíme dnešok. Ten dáž sa tak spustil, že hromy, blesky a strach. Aj keď Tomáško je šťastný, ale fakt je to silné, čiže v poradku sme. Takže ideme z toho nášho príbytku včerajšieho. Len ako pršalo, tak to pole celé sa rozmočilo a teraz vlastne riešime problém, že tie bicykle nejdú. Lebo všade je bahno, išlo to do brzd kotúčových, blátniky sú toho plné. A my nemáme ani nejakú vodu, čím by sme to umyli. Neviem, no skúsime to vyjazdiť. Jeden kopec vychytáme v Maďarsku a sme mŕtvi. Akože tá kondička teda tento rok 0 bodov. Ježiš, čo je to za zvuky? Bože môj. Tomáško, my sme nebezpeční na týchto cestách. Kurník. Šopa. Jezuš. No poďme. Aspoň sme už traja. No dobre teda. No toto sme tu našli, taký pseudokemp. Je to pseudokemp, lebo vlastne máme posteľ a chatu. Ale sú tu psíci, sú to milí ľudia, takí dvaja starší, taký pár. A hlavne berú eurá, lebo my sme si mysleli, že v tomto, čo je to Maďarsku, že budeme iba chvíľočku. A tak sme nevymieniali, no ale trošku sme to aj domysleli. Tak
Takže ideme z kempíku a čaká nás dnes krásny deň, akurát fúka a Tomáškovi je trošku zle. Opíš pocity. Na hovno. Stručné, ale výstižné. Čiže ideme kúpiť sodu bikarbónu, lebo včera sme toho požrali, že zle sa na to iba myslí. Takže držte palce. No dobre. Ja som si dala ráno. A ja som stále bol v tom, že ty si hovorila, že sámkovi je ťažko. A ja som to tak pochopila. No náhodička ako sviňa. Rodičov sme stretli a idú našim smerom, takže sa zväzieme. Nebolo to plánované. My opúšťame práve Zadar po jednom dni s rodičmi, lebo išli sem na dovolenku a pri tom, čo chceme prejsť, sa takýto teleport hodí. Čiže trošku odpočinok a dneska chceme dať split. Ono to ukazuje GPS-ku, že je to 156 km stadiaľto. Tak sme zvedaví, čo to dá. Akože sme ochotní šlapať do noci a stali sme tiež dnes o 6, čiže... Nie sme ochotní šlapať cez obed. To je tiež pravda. Ale pasiky sa statočne budujú a snad z toho nebude rakoška. Defekt máme. A tak nám to šlo dobre. Akurát začalo fúkať do chrbtíka a defekt defekt dopravený, zdržanie nulové, len nám nožky stuhli. Teraz to zase rozkopať, joj. Ale ideme dole kopcom. Pre tých, ktorí nevedia, ako vyzerá cikáda. Predkúchol cikáda a teraz ste nevideli kuznu. Tak tu je jedna. Už je nejaký kamión, aby tu išiel. Porad by aj zastal. A prečo si to robíš? Ma to tlačí na tú kačovú. Máme nakúpené na večeru a ťaháme to do Splitu. Je to asi ešte 20 km, teraz bude 9 hodín o chvíľočku. A teda sa tam niekde aj rovno uložíme. No, našli sme si miestečko.
Hneď pri vode, ono ako je promenáda. Nám si to nie je vidno. Tomáško, zasvieť tu trošku na to. Takto, hneď pri chodníčku. Kamierka nemá svetlo? Má, ale... Som tupý, no. Takto. Tu je more. A tu sme my. Na debilov. Ježiš, niekto ide. Stále sme sa napríklad spapovali, lebo tam mali hniezdo ploštice, to by sme boli mŕtvi do rána. Tak sme to hodili sem na betóne. No dobre, to je. No a máme už aj spanie. Sice je to taká ryb trošku, ale išlo nám o to, aby to bolo hladké, ako tak vykosené, a aby tu nikto nebol. A toto spĺňa všetky atribúty, čiže len pozeráme tie ploštice, lebo sme trošku už paranoidní. Slatý hnusný pichliače. A tým smerom zajtra vyrážame na Dubrovnik. A možno kuštik ďalej. No a takto to tu vyzerá. Celkom romantika s týmto výhľadom. A ideme! Tomáško akurát skúšal, či kotúčovky pália, keď dobrzdí. A dopadlo to, že má plusgériky. Čiže brzdia, ale sme šťastní, akože tieto brzdičky to ubrzdia, kebyže slona vezieme. Čiže o to menej sa o seba bojíme, keď vidíme tieto zakruty a kopčeky. Blížime sa pomaličky na bosnianske hranice, ale nevieme, čo si o tom myslieť, asi to iba zbytočne dramatizujeme. No a z toho nič nebude, ale uvidíme. Milí boli, po anglicky vedeli a ešte nám fandia, takže horšie do... Kam ideme? Ja práve čakám na Tomáška, ktorý si išiel kúpiť jedlo do Konzumu, to je tu nejaký reťazec. A
ide o to, že mne to tak trvá bežne 5 minút, kým to tam pochodím a kým potom vyjdem von, ale on je tam pol hodinu a vyjde s takými kreáciami, čo svet nevidel. No Tomáško, ukáž sa, čo tam má, všetci sme už zvedaví. Slivkové gule. Nie. Slivkové gule. To aby ste vedeli, ako vyzerá také hľadanie prístrežku. Ideme mi teraz pod nejaké olivy znova. Len je tu bordel a nevyzerá to nejak úžasne. Ale tuto je na strane. Tak tu všetci chodia srávať. Tu ani nefúkalo. Ale je tam nasraté. Aj hadice. Tak snad sme to hľadali. Aj keď fúka, tak máme 4 steny, síce nekompletné, ale 4. A asi takto nejak to vyzerá. Je to hneď pri kostole, asi to patrí ešte ku fare. Taký altánoček milý, zlatý. Tak sme sa tam zložili. A nejak to tu už kľude dáme do rána. No opúšťame akurát náš príbytok a ideme smerom na Čiernu horu. Teraz je to ku hranicám už iba nejakých 15 km. Čiže pravdepodobne sa ozveme už priamo stadiaľ. Nevieme, či sa predbehnúť. Ale asi áno. Tak my ešte s dobrým vedomím chceme dať fotku na Facebook. Tak som si zapol dáta a som si nevšimol, že mi prišla SMS-ka a tu je to tak drahé. Tu je cena za 1 MB prenesených dát 9 eur. 9 eur. A za prijatý hovor, je to 2,5 eura. Tu normálne asi ani nikto nechce, aby vás niekto kontaktoval a vy sa spätne ozvali, lebo toto vás ruinuje. Zavoláte domov a ste na mizine. Predbiehal. Za každé predbehnutie euričko. Ešte by sme mohli Tomášek si tam zabudol batoh na trajekte. Beží poňho, ale má, dobre, má ho.
takže týmto sa naša dovolenka pre nás končí a ideme späť do Chorvátska, lebo stadiaľ máme odvoz. Akože bolo nám super, to treba povedať. A hoci kto zavrhuje Čiernu horu, no tak nemá dôvod. Tí ľudia tu sú super, semafory síce sú tu stále červené, ale určite dojdete a kúknete sa. Hranice sme práve prechádzali, teraz Chorvátsko, Černohorské. Taká tlačenka kolosálna. Neskutočné. Hodinu a pol idú kilak. Ani to ne. Ale strašne veľa Slovákov, bolo to milé. Pozbudzujú a hneď to ubehne rýchlejšie, ale stupák to je a teplo, veľa ľudí. No akože toto je asi prvý moment, kedy sme vďační za bicykle. No ne prvý, ale taký vážny prvý. Ideme ďalej. Dubrovník, ty kurva. Zišli sme to od cesty, že si ho ideme kúknuť. A všade sú schody. Sa nedá dostať do centra. Čiže si to vyšlapeme postivo späť hentam na hlavnú cestu hore. To je hlavná cesta tam. Áno. Ideme dom.